Európsky parlament si zvolil nové vedenie. Povedie ho maltská europoslankyňa Roberta Metsola. Je taká známa fotka, kde sa Metsola objavila spolu s vtedajším premiérom Muscatom a odmietal mu podať ruku. Čiže pre Malťanov bola symbolom boja za právny štát. V predsedníctve Europarlamentu je aj 14 kresiel pre podpredsedov a podpredsedničky. Jedno z nich získal aj europoslanec Michal Šimečka z Progresívneho Slovenska. Slovensko tak bude mať svojho prvého podpredsedu Európskeho parlamentu. Budem sa snažiť využiť ten neformálny vplyv a výtlak, ktorý spočíva v tom, že je niekto podpredseda parlamentu a že je prítomný na tých rokovaniach od začiatku, že má o to možno lepší prehľad. Budem sa snažiť využiť to v prospech Slovenska. No a slovenská europoslankyňa za Smer SD Monika Beňová bola opätovne zvolená za kvestorku. Nám prichádzajú prípady, kedy sa vlastne niektorý z asistentov, ktoréhokoľvek poslanca alebo poslankyne, ktorý sa cíti, že je na ňom vykonávané nejaká forma násilia. Ako ovplyvní Europarlament nové vedenie, kto je nová šéfka a na čom budú pracovať naši europoslanci, to je téma dnešného podcastu Európa, ktorý práve počúvate. A moje meno je Denisa Hopková. Pri mikrofóne teraz vítam kolegu Pavla Štrbu a témou teda bude nové vedenie Európskeho parlamentu. Pavel, vítaj. Ahoj Denisa, ďakujem za pozvanie. I will honor David Sassoli as president by always standing up for Europe, for our common values of democracy, dignity, justice, solidarity, equality, rule of law and fundamental rights, for the politics of hope and the promise of the European Union. Šéfkou Európskeho parlamentu sa stala maltská europoslankyňa Roberta Metsola. A poďme možno povedať ľuďom, že kto vlastne je táto nová šéfka Európskeho parlamentu, čo o nej vieme. Roberta Metsola bola už dlhé roky jedna z najvýraznejších europoslankyň. Členkou Európskeho parlamentu je od roku 2013, ak sa nemýlim. Čiže prakticky tým, že má 43 rokov, tak prakticky celú politickú kariéru strávila doposiaľ v Európskom parlamente. O tom, že sa raz stane šéfkou Európskeho parlamentu, sa šepkalo vlastne už posledný pol rok, ešte predtým, než zomrel jej predchodca. Prečo práve ona? Základné kritérium v tomto prípade bolo, že je členkou Európskej ľudovej strany. Európska ľudová strana je najväčšia frakcia v Európskom parlamente a tá si spoločne so socialistami pravidelne zvyčajne delí post šéfa Európskeho parlamentu a tento raz vyšiel rad na ľudovcov. Čiže to je tá základný predpoklad. Ďalšia vec, ktorá je mohla pomôcť, je fakt, že je žena. Na čele Európskeho parlamentu je len treťou ženou v histórii. Skúsme si povedať, že možno aká je jej agenda, za čo napríklad doteraz bojovala v tom Európskom parlamente, čo možno od nej očakáva, čo ona sama hovorí, že chce pretláčať z tej pozície. Tak Metsola je známa ako poslankyňa, ktorá sa venuje najmä právnemu štátu. Ukázalo sa to aj v roku 2017 po vražde maltskej novinárky Daphne Caruana na Galície. Metsola bola tak trochu pre Malťanov, pre mnohých Malťanov symbolom akési opozície voči vtedajšiemu premiérovi Muscatovi, ktorého obviňovali, že má minimálne nepriamy podiel na vražde Daphne. Je taká známa fotka, kde sa Metsola objavila spolu s vtedajším premiérom Muscatom a odmietal mu podať ruku. Čiže pre Malťanov bola symbolom boja za právny štát, tým, že vlastne na rozdiel od Slovenska po vražde Daphne tam dlho vyzeralo, že nenastanú žiadne zmeny. Premiér odmietal odstúpiť veľmi dlho. Odstúpil vlastne až 2 roky po vražde. A tiež to dlho vyzeralo, že polícia nikdy nenájde vrahu Daphne. And let me say to the families of Daphne Caruana Galizia and Jan Kuciak, journalists for doing their job, killed. Your fight for truth and justice is our fight. Myslím, že na to, že šéfka Európskeho parlamentu je do veľkej miery ceremoniálna funkcia, tak mal celkom zaujímavý prejav. Spomínala tam Václava Havla, Lecha Valasu. Spomínala aj vraždu Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, že vlastne tá agenda, ktorej sa venovala aj predtým, teda právny štát,
bude, že tú agendu bude chcieť presadzovať aj z pozície šéfky Európskeho parlamentu. Mne sa zdá, že ona ako keby aj hovorí, že budem bojovať za práva žien napríklad. Hovorí sa pri nej, že podporuje LGBTI komunitu. Na druhej strane sa nehovorí, že je konzervatívna politička, čo si trošku aj odporuje. Ona vlastne konzervatívna aj z definície tým, že je členkou Európskych ľudovcov. Európski ľudovci sú väčšinou tvorení stranami, ktoré sú pravicové a konzervatívne. Liberáli jej vyčítali jej postoj voči interrupciám. Keď sa pozreli na jej predošlé hlasovania v Európskom parlamente, tak zistili, že vlastne takmer vždy, keď sa Európsky parlament rozhodoval o liberalizácii interrupcií, tak ona bola proti. Keby si možno mal vysvetliť ľuďom, povedať, že čo si majú predstaviť pod tým, že je niekto šéfkou Európskeho parlamentu. Čo je vlastne tá náplň práce? Či si to majú predstaviť ako šéfa nášho parlamentu? K Borisovi Kolárovi by som ju príliš neprovnával. Ale aby som odpovedal vážne, treba si uvedomiť, že Európsky parlament je druhý najväčší parlament na svete, hneď po indickom. Čiže už len z tohto hľadiska je to významná funkcia. Ako šéfka Európskeho parlamentu sa môže zúčastňovať aj na summitoch EÚ a môže chodiť na pracovné cesty do zahraničia a oficiálne zastupovať Európsku úniu aj v zahraničí. No a hlavná náplň bude vedenie schôdzí, takisto ako to poznáme z našich podmienok. Čiže to sú také základné veci. S tým, že ako šéfka Európskeho parlamentu má ešte jednu významnú právomoc, vždy keď sa schvaľuje legislatíva v Európskom parlamente, tak ona je tým posledným človekom, ktorý ju podpisuje. Čiže ako teoreticky by z tejto pozície mohla zasiahnuť aj do legislatívneho procesu. Čiže by to nemusela podpísať napríklad. Sa v praxi nestáva, ale proste v istých prípadoch má túto právomoc. Lebo napríklad, ak je známa tým, že má konzervatívnejší postoj interrupciám, tak napríklad, že či by mohla teda z tej pozície svojej povedať, že sa sprísne interrupcie. To takto by nemohla. Tak toto by malo dva problémy. Jeden je ten, že toto je právomoc členských štátov momentálne, čiže Európsky parlament v tom nemá právomoc, môže maximálne tak vyzývať na prijatie takej či onakej legislatívy. Druhá vec je, že tým, že podporili aj socialisti, ktorí združujú aj liberálnejšie strany, ale podporili ju aj liberáli z frakcie Obnovme Európu, alebo teda Renew Europe, tak ona prislúbila, že bude rešpektovať rozhodnutie Európskeho parlamentu v aj tejto otázke interrupcií a nebude do toho nejak zasahovať. Hovorí sa, že má možno nejaký väčší vplyv ten človek, ak sa dostane do tejto funkcie, tak ten vplyv si teda máme predstaviť ako? Napríklad v tom Európskom parlamente. Tak to je možno podobné, ako keby sa opýtal, že aký je rozdiel medzi nejakým bežným poslancom bežnej nevýznamnej strany v Slovenskom parlamente a Borisom Kolárom, ktorý je druhý najvyšší ústavný činiteľ. Čiže niečo podobné platí teraz pre Robertu Metzolu. Je to skrátka významná funkcia. Tých konkrétnych právomocí nemá nejak veľa, ale dôležitosť funkcie sa nemusí merať len tvrdými právomocami, ale je to aj mäkká sila. Čiže možno má väčší rešpekt medzi svojimi kolegami v parlamente. Európsku úniu môže formálne zastupovať a navonok podobne ako náš predseda nášho parlamentu, oficiálne reprezentuje aj Slovenskú republiku. Poďme teda k tomu, čo je veľká novinka teda pre Slovensko, obehlo to teda média. Michal Šimečka, člen teda Progresívneho Slovenska a europoslanec, stal prvým podpredsedom Európskeho parlamentu. Ako by si proste vysvetlil ľuďom, že sa to Šimečkovi podarilo? Čo je za tým? Tak Šimečka sa už dávnejšie profiloval ako jeden z tých výraznejších slovenských europoslancov, možno že aj najvýraznejším. Jeho hlavnou agendou je právny štát. A treba ešte povedať, že už predtým bol aj podpredsedom Renew Europe, čo je, ako som spomínal, tretia najväčšia frakcia v Európskom parlamente, čiže už nejakú funkciu mal. A s tým, že dohoda medzi EPP, socialistami a Renew Europe bola taká, že Renew Europe môže obsadiť, myslím, 3 kreslá podpredsedov parlamentu. Renew Europe Šimečku nominoval ako jedného z týchto kandidátov. Nominácia nestačí, to je asi jasné každému. Si máme predstaviť, že v praxi Šimečka si možno musel sa stretnúť s veľa poslancami a nejak s nimi teda vyjednávať o niečo. Myslím, že pán Šimečka to už spomínal v predošlých rozhovoroch, že on si vlastne takmer každého musel fyzicky buď obvolať alebo navštíviť alebo skrátka lobovať sám za seba. Ale takisto spomínal, že pomohli mu aj jeho kolegovia, napríklad aj slovenskí europoslanci z rovnaké frakcie, teda Michal Viezik a Martin Hojsík. Obaja sa venujú ekológii na rozdiel od Šimečku, čiže Šimečka vlastne vysvetloval, že
europoslanci, ktorí sa venujú tejto téme, tak tí boli oslovovaní hlavne týmito dvomi jeho slovenskými kolegami. Tým, že dostal vlastne, myslím, že piatý najväčší počet hlasov zo všetkých podpredsedov, tak je to celkom slušný výsledok. Myslím, že takmer 500 europoslancov za neho hlasovalo. Šibečka hovorí, že chce hájiť aj záujmy Slovenska. Môže vôbec on z tej pozície nejak hájiť záujmy Slovenska, alebo je to skôr o tom, že budeme možno väčší rešpekt, jeho slovo bude mať väčší rešpekt, ale dokáže v praxi nejak inak teda hájiť postoje Slovenska? To úplne neviem, ako sa to predstavuje, pretože europoslanci predovšetkým zastupujú v Európarlamente svoje frakcie a podobne ako eurokomisári by nemali primárne presadzovať národné záujmy svojich štátov, ale primárne záujmy svojich frakcií. No ale podobne ako Metsola bude viesť aj rokovania, už jedno má za sebou, a viedol ho v slovenčine, čo sa stalo historicky prvýkrát, pretože schôdze sa bežne vedú v materinských jazykoch. A takisto bude môcť zastupovať Európsky parlament aj navonok, keď v prípade, že ho Metsola týmto poverí. Čiže môžeme to tak nadnesene povedať, že bude jednou z tvári Európskej únie. Máš pocit, že to zloženie parlamentu je teraz akože nejakým spôsobom iné, že sa to nejak mení, že možno viac liberálov je tam, alebo práve že konzervatívcov, alebo možno skôr mladší europoslanci. Ako sa na to pozeráš? Tak myslím, že väčšine poslucháčov tie mená príliš nebudú nič hovoriť, ale akože už len pri letmom pohľade je vidieť, že vo vedení Európskeho parlamentu teraz nastala akási generačná výmena. Takisto tam bude množstvo žien. Možno jednu takú by som vypichol, ktorú možno aj slovenskí poslucháči poznajú. Podpredsedničkou Európskeho parlamentu sa stala aj Eva Kopačová. To je bývalá poľská premiérka. Takže zjavne tam došlo aj ku generačnej výmene. Ale treba povedať, že tieto podpredsednícke posty si prevažne rozdelili tri najväčšie frakcie, a to sú konzervatívci, socialisti a liberáli. Ale je vôbec podstatné, že kto je na tom čele Európskeho parlamentu? Ak teda aj tak, tam väčšinou rozhodujú poslanci, že nie je to len jeden hlas? Opäť by som sa možno vrátil trošku odľahčenie Borisovi Kolárovi. Tak by si opýtal, že či je dôležité, že Boris Kolár je šéfom Slovenského parlamentu. V istom zmysle je to dôležité. Nemyslím to teraz úplne pozitívne. Myslím, že pozitívne je, že Metsola je žena. Stále, ako som spomínal, len tretia v histórii Európskeho parlamentu. A takisto, že je z maličkej krajiny. Malta je vlastne rozlohou najmenšia krajina Európskej únie. Čo to môže byť aj pre nás istý nejaký symbol a možno nádej do budúcnosti, že možno jedného dňa sa šéfom Európskeho parlamentu alebo povedzme Európskej komisie stane aj Slovák. Takže má to viacero symbolických rovin, myslím, táto voľba. Colleagues, good evening. I'll speak in Slovak for the rest of the session. A dôvodom je, že toto je úplne prvý raz historicky v dejinách Európskeho parlamentu, čo z tohto pódia zaznieva slovenčina, a myslím, že je to celkom aj významný moment. Pán Šimečka, máte novú šéfku parlamentu. Ako ju vnímate, čo na ňu teda hovoríte? Ja som za ňu hlasoval, za Robertu Metsolovú, napriek tomu, že je z konzervatívnej politickej frakcie EPP, napriek tomu, že ona sama je konzervatívna politička, a ja som liberálny politik. Jednak ma presvedčilo to, že som s ňou spolupracoval relatívne blízko v rámci Výboru pre občianske slobody a videl som, že na tých dôležitých veciach, napríklad ochrana právneho štátu, demokracie, ľudských práv, že na tom mi skutočne záleží. Mal som zo pár otázok, keď sme spolu sedeli, keď ona teda sa uchádzala o náš hlas, práve ohľadom otázky umelého prerušenia tehotenstva, ktoré v Malte je jedno z najprísnejších zákonov. Tam ona moje obavy rozptýlila tým, že povedala, že bude verejne hájiť akúkoľvek pozíciu k tejto otázke, na ktorej sa zhodne plénum Európskeho parlamentu. A druhá vec je, že v tom svojom úvodnom prejave, ale aj celkovo, ona jednoznačne podporuje boj proti násiliu na ženách, podporuje ženské práva, ratifikáciu Istanbulského dohovoru, podporuje dokonca aj práva LGBTI, rovno to spomenula. Čiže ja si tak hovorím ako liberál, že keby sme mali na Slovensku takýchto konzervatívcov, tak by to bolo veľmi dobré. Vy ste teda historicky prvým Slovákom podpredsedom parlamentu. Aká bude vlastne teda vaša najnovšia práca? Tak v niečom je to podobné, ako sú podpredsedovia Národnej rady na Slovensku. Samozrejme budem viesť schôdze, plenárne schôdze Európskeho parlamentu v neprítomnosti predsedničky. Budem zastupovať Európsky parlament v medzinárodných, ale aj európskych jednaniach. Opäť v
v neprítomnosti a v zastúpení teda predsedničky parlamentu. A zároveň bude mať na starosti určité portfólia, ktoré sa teraz v najbližších dňoch ešte budú deliť. Ja chcem byť aktívny v tej otázke ochrany právneho štátu. A samozrejme, a to je pre mňa nesmierne dôležité, chcem pomáhať aj presadzovať slovenské záujmy a v témach, v agendách, v zákonoch, kde bude nejaký silný slovenský záujem, kde bude jasné, že toto je pre Slovensko dôležité, tak viem využiť aj ten neformálny vplyv a ten politický výtlak, ktorý s tou funkciou prichádza. Takže ja to vnímam aj ako dôležité pre Slovensko. Ako to chcete pretlačiť? Lebo predsa nie je to o jednej osobe, ako sme sa aj bavili pri pani predsedničke, že je tam veľká časť poslancov, europoslancov. Čiže ako to môžete vy pretláčať? A teda otázka je, že či je to naozaj slovenský záujem, že vy budete o tom komunikovať teda s vládou, napríklad s premiérom, alebo je to záujem vás ako Michala Šimečku, alebo ako niekoho, kto je v progresívnom Slovensku? Tak ja už aj doteraz ako europoslanec som často bol v kontakte s politikmi z komunálu, zo žúb. Často som riešil práve otázky, ktoré súviseli s čerpaním eurofondov a snažil som sa v rámci svojich možností v Bruseli a v Európskom parlamente jednak zistiť, aký je stav veci a kde treba tak pomôcť. A to bude v niečom podobné, že agenda, ktorú bude Európsky parlament v najbližších mesiacoch, rokoch prejednávať, bude mať veľký vplyv na zamestnanosť na Slovensku, na ekonomiku, či už ide o tú klimatickú agendu, alebo samozrejme rozpočet fond obnovy. A veľmi rád budem spolupracovať, či už so slovenskou vládou, alebo slovenským zastúpením Bruseli, alebo s inými slovenskými aktérmi, či už komunálnymi, alebo inými, na tom, keď bude, čo aj ja budem vnímať, že je dôležité pre našu krajinu, či už sa to týka rozpočtu, peňazí, alebo čokoľvek, tak budem sa snažiť využiť ten neformálny vplyv a výtlak, ktorý spočíva v tom, že je niekto podpredseda parlamentu a že je prítomný na tých rokovaniach od začiatku, že má o to možno lepší prehľad. Budem sa snažiť využiť to v prospech Slovenska a myslím si, že ten vplyv a výtlak bude mať o niečo väčší, než som mal samozrejme ako radový europoslanec. Momentálne vítam na linke europoslankyňu Moniku Beňovú za stranu Smer SD a teda témou bude to, že bola opätovne zvolená do funkcie kvestorky Európskeho parlamentu. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem a ďakujem veľmi pekne. Ja keď som si pozerala také definície, ktoré prezentuje Európsky parlament toho, že čo robí kvestor, tak to vyznelo ako keby to boli také administratívne záležitosti. Ako by ste teda vy opísali poslucháčom, Slovákom, že čo je vlastne vaša práca kvestorky? No, možno by som začala tým, že predsedníctvo Európskeho parlamentu je trochu viac technický orgán ako politický orgán v porovnaní treba s Národnou radou Slovenskej republiky. To znamená, že reprezentuje ho vlastne predsednička a podpredsedovia, ktorí ju zastupujú v prípade neprítomnosti alebo nejakých iných aktivít a kvestori, ktorí majú na starosti kontrolu alebo kontrolné mechanizmy v rámci aktivít, ktoré Európsky parlament vykonáva. Ja som v tom minulom volebnom období alebo v tej prvej polovičke tohto volebného obdobia teda mala v kompetencii napríklad naše kancelárie Európskeho parlamentu v členských štátoch Európskej únie. Mala som na starosti kontrolu mobility v Európskom parlamente a bola som predsedníčkou Advisory Committee for Harassment Complainant, čo znamená, že ak je niektorý z asistentov poslancov harasovaný svojim poslancom, tak sa obráti vlastne na náš výbor a riešime túto agendu a zároveň som bola členka High Level Group for Gender Equality a vlastne tieto kompetencie mi aj zostávajú do tej druhej časti tohto volebného obdobia. V podstate ja som si pozerala, že vaša agenda, tam bolo myslím, že sexuálne násilie a podobne. To je tá Harassment Committee, to je vlastne ako keby výbor, ktorému ja predsedám a ktorého súčasťou sú ešte dvaja kvestori z iných politických zoskupení vždy. To znamená, že majú tam svojho zástupcu ľudovci a Renew, teda liberáli. A ako som už povedala, k nám prichádzajú prípady, kedy sa vlastne niektorý z asistentov, ktoréhokoľvek poslanca alebo poslankyne, ktorý sa cíti, že je na ňom vykonávané nejaká forma násilia, teraz by som chcela zdôrazniť, že nie len sexuálneho, ale napríklad aj nejaké tlaky, neprimerané alebo vyžadovanie nejakých aktivít, ktoré nie sú v náplni práce asistentky alebo asistenta, tak ten sa obratí na naše generálne riaditeľstvo
a generálne riaditeľstvo nám pripraví k tomu správu, predloží ju nášmu výboru a my rozhodneme o tom, že či začneme vyšetrovanie alebo nezačneme. No ak rozhodneme, že začneme vyšetrovanie, tak určíme spravodajcu a začneme robiť hearingy, teda vypočúvania jednak tých, ktorí sa obrátili na náš výbor, jednak si vždy predvoláme toho konkrétneho poslanca alebo poslankyňu a vlastne to vyšetrovanie končí správou, ktorú predkladáme predsedovi, teraz už predsedničke Európskeho parlamentu aj s odporúčaním, aké by mali byť vyvodené sankcie voči konkrétnej poslankyni alebo poslancovi. Ešte teda k inej téme. Michal Šimečka, ktorá bol zvolený za podpredsedu Európskeho parlamentu ako prvý Slovák vôbec v histórii, mal aj vašu podporu? My sme to dokonca s kolegom Šimečkom konzultovali už dlhšiu dobu. V podstate odkedy ohlásil tú kandidatúru, sme boli spolu v kontakte. Viem, že bolo pre ňoho veľmi také smutné a rozčarujúce, že neprešiel v tom prvom kole, ale ubezpečovala som ho aj vtedy, že to bude úplne v poriadku, pretože v Európskom parlamente platí také niečo ako technická dohoda. Tú technickú dohodu mali vlastne tri najväčšie frakcie. Ľudovci, ako ste už spomínali, Renew, kde teda pán Šimečka je členom a naša sociálno-demokratická frakcia, takže určite mohol mať istotu, že v tom druhom kole tie hlasy dostane. A áno, dostal samozrejme aj moju podporu, pretože si myslím, že je veľmi dôležité, ak je takáto možnosť a ak vás už tá frakcia nominuje, aby sme dokázali čo najviac aj nás zo Slovenska aj na takéto posty presadzovať. A ešte záverečná otázka. Máte teda novú šéfku Európskeho parlamentu, Robertu Metzolu. Aká bude podľa vás teda predsednička? Včera sme mali ustanovujúcu schôdzu a na základe toho to vyzerá tak, že Roberta bude naozaj takou tou takým človekom, ktorý moderne vidí ten Európsky parlament. Včera prezentovala také priority svojho programu alebo to, čo by chcela všetko dosiahnuť. Verím, že sa jej to podarí. My celý ten tím sme tam na to, aby sme ju podporovali bez ohľadu na to, že ona vlastne reprezentuje frakciu ľudovcov. Tak myslím, že je to pôjde dobre. Je veľmi priama, to znamená, že ak chce niečo povedať, tak to povie naozaj tak, ako si to myslí, nehľada nejaké kľúčky. Ona bola predtým vlastne prvou podpredsedničkou, takže má s tým skúsenosti. Máme teraz to predsedníctvo zložené z viacerých novších členov, ako je napríklad kolega Šimečka, ale aj z takých, ktorí už tam pôsobia dlhšiu dobu, tak snáď to bude všetko dobre fungovať. No a to je z podcastu Európa všetko. Od mikrofónu sa lúči a pekný zvyšok dňa želá Denisa Hopková.